Poprosím teraz Mariana Mišúna, predsedu Matice slovenskej okresného výboru v Búchove. Nech sa páči. Vážené kamarátky, kamaráti, vážení účastníci tohto zhromaždenia. Som rád, že tu môžem byť dnes s vami, pretože vidím, že slovenský národ je odvážny a práve vďaka takým odvážnym ľuďom, ako ste vy, sa prednedávnom podarilo u nás na Slovensku vytvoriť verejnú diskusiu na tému cigánskeho problému. Podarilo sa to len vďaka tomu, že sa nebáli ukázať verejne svoj názor. Takže ďakujem vám všetkým. Na úvod tohto prejavu chcem poďakovať tiež všetkým organizátorom tohto stretnutia, pretože rovnako ukázali odvahu uskutočniť toto zhromaždenie, pretože všetci dobre vieme, že dnes naša štátna moc prenasleduje skutočne národne a sociálne uvedomilých ľudí, miesto toho, aby prenasledovala a obmedzovala zlodejov, klamárov a podvodníkov. Dnešný deň sme sa tu zišli, aby sme spoločne slovenskej verejnosti ukázali, že ani 20 rokov od tzv. Nežnej revolúcie nemôžeme hovoriť, že žijeme v slobodnej krajine. Rovnako svojou účasťou môžeme vyjadriť svoje znepokojenie nad celkovým stavom našej spoločnosti. Dátum 17. november sa spája s rôznymi prívlastkami. Najčastejšie však symbolizuje deň študentstva a tzv. Nežnú revolúciu. Pred 20 rokmi sa v bývalom Československu uskutočnilo zhromaždenie študentov, ktoré však bolo brutálne potlačené vtedajšou štátnou mocou. Všeobecne je zaužívaný názor, že práve tieto udalosti boli spúšťacím mechanizmom, ktorý znamenal koniec totalitného režimu. Hlavne my, predstavitelia národných síl, však vieme, že je to výmysel. Stačí si pripomenúť posledné udalosti, ako napríklad policajný zásah v Šarišských Michalanoch, počas ktorého polícia brutálne rozohnala pokojné zhromaždenie. Myslíte si, je to totalita alebo demokracia? Totalita! O tom, že stav slobody v našej krajine je nevyhovujúci aj 20 rokov od tzv. Nežnej revolúcie, svedčí náš slovenský trestný zákon, podľa ktorého o niektorých historických udalostiach je možné vôbec polemizovať. Bez hrozby, že sa človek vystaví nebezpečiu trestného stíhania. Stačí si len pozrieť paragraf 422 odseku 2 trestného zákona. Mať v zákone stanovenú určitú udalosť ako nepopierateľne pravdivú je vrcholne nesprávne a nespravodlivé. Je potrebné si uvedomiť, že už minulosť nám ukázala, ako naši víťazi vždycky upravovali históriu tak, aby vyhovovala vládnúcej sile. Stačí si spomenúť na to, ako v knihách vydaných pred rokom 89 je opisovaný vstup vojsk Varšavskej zmluvy v roku 68, teda je tam opisovaný ako bratská internacionálna pomoc. Dnes už všetci vieme, že to nebola bratská internacionálna pomoc, ale že to bola okupácia. Každý z nás si tiež určite všimol aj novodobý hon na čarodejnice, keď všetko, čo nevyhovuje našim politikom, sa môže i hneď nazvať extrémistické, prípadne rasistické, fašistické a nacistické. Pri príležitosti tohto stretnutia si nám všetkým dovolím pripomenúť aj ďalšie veľké nebezpečenstvo nášho národa. Po roku 89 sa veľká časť slovenského národa nechala zviesť duchom primitivizmu, konzumu a bezohľadného kapitalizmu. Dôkazom toho je správanie mnohých našich slovenských politikov, ale aj podnikateľov i obyčajných ľudí. Morálny celospoločenský úpadok je všade prítomný. Hodnoty ako rodina sú na Slovensku absolútne potláčané. Miesto toho sa mladým ľuďom dávajú za vzory rôzne priblblé, homosexuálne a často aj nadrogované celebrity. Všetkým...
Všetkým je nám tiež známy nízky populačný prírastok normálnych pracujúcich ľudí. Miesto toho na Slovensku sa vo veľkom rozmnožujú paraziti a sociáli. Pravda! Každý vieme, že títo rodičia asociálni a paraziticky nevedia svoje deti naučiť ani základným hygienickým návykom a nevedia ani, čo sú to základné morálne hodnoty. Presne tak. Každému sú známe aj ďalšie negatíva, ktoré postretli Slovensko po roku 89, a preto si vám dovolím len skrátke pripomenúť niektoré z nich. Rozkrádanie národného majetku, likvidácia všetkého dobrého, aj toho prosperujúceho a konkurencieschopného, úpadok poľnohospodárstva, zdravotníctva, školstva a kultúry. Preto Slovenky, Slováci, chcem vás na záver môjho prejavu ešte vyzvať, aby ste pokračovali vo svojom boji za lepšie Slovensko, lebo ak dnes polavíme my, už tu nebude nikto, kto bude môcť zachrániť našu krajinu. Pozrime sa na to, ako vyzerá Európa, ako vyzerá Francúzsko. Pozrime sa na ich národné mužstvá a niektorých týchto klubov športových. Ďakujem za pozornosť.